Firma Vyplašto vznikla na území Českej republiky. Vyvíja a vyrába ultrazvukové plašiče škodcov. K myšlienke vytvoriť značku Vyplašto nás doviedla najmä naša vlastná potreba poradiť si so záškodníkmi, ktorí sa každoročne ubytovávali pod strechami našich domovov. Sídlo firmy sa nachádza v Plzni, kde prebieha kompletný vývoj, výroba a expedícia našich plašičov. Aby boli plašičky Vyplašto špičkou na trhu, rozhodli sme sa spolupracovať na ich vývoji s expertmi zo Západočeskej univerzity v Plzni. Vďaka tomu sa nám podarilo nájsť optimálne technologické riešenie, ktoré zaručuje vysokú efektivitu produktu aj vašu maximálnu možnú bezpečnosť, a to aj bez kompromisu, čo sa týka dizajnu. Naše plašiče sú riadené mikroprocesorom a používajú špeciálny rezonančný zosilňovač, ktorý je dvakrát účinnejší ako zosilňovače v bežných riešeniach konkurencie. Vďaka tomu plašiče generujú vysoký akustický výkon pri minimálnej spotrebe elektrickej energie. Odpudzovače škodcov Vyplašto navrhol známy plzeňský dizajnér, ktorý dokázal dokonale sklbiť technické a funkčné požiadavky na plašič s nadčasovým dizajnom, takže sa nemusíte obávať umiestniť naše plašičky do vášho interiéru alebo exteriéru. Okrem dizajnu bolo tiež nutné zohľadniť časté prevádzkovanie plašiča v exteriéri, takže sme zaistili dostatočnú odolnosť proti prachu, vode a vlhkosti. Chcete sa zbaviť kuny či iného škodcu raz a navždy? Vyskúšajte naše plašiče Vyplašto, aby ste mohli v noci pokojne spať.